Myslíš si, že tvoja práca je zvláštna? Počkaj, kým budeš počuť o týchto. Profesionálny tester matracov. Áno, existujú ľudia, ktorí sú platení za to, že spia. Testujú pritom komfort, kvalitu či odolnosť matracov. Mňa zaujímalo, ako vyzerá taký pohovor na také pracovné miesto. Dobrý deň, ľahnite si. Ochutnávač krmiva pre zvieratá. Niekto musí ochutnať aj granule. A nie je to pes. Je to človek, ktorý hodnotí chuť, textúru a kvalitu. Áno, chuť. Viete, že v niektorých krajinách si môžete najať profesionálneho čakača v rade? Môžete si najať človeka, ktorý za vás ten veľmi dlhý rád k lekárovi, na úrad, prípadne na nový telefón vystojí. Tester tobogánov. Niekto totiž to musí otestovať bezpečnosť a rýchlosť tobogánov. Profesionálny objímač. Existujú ľudia, ktorí poskytujú platené terapeutické objatia. Ide teda o psychológiu, bezpečné hranice a najmä o objatie. Teraz otázka na vás, ktorú z týchto pracovných pozícií by ste si vyskúšali, prípadne chceli robiť celý život. Napíšte nám dole do komentára.